Pani Šimkovičová, keď urobila audit na rezorte kultúry, tak zistila, ako sa kradnú peniaze, pani redaktorka. Ako sa kradnú peniaze. A v tejto spojitosti mňa nezaujímajú žiadne protesty. Podstata veci. Podstata je, že treba, aby páchaná trestná činnosť bola postihovaná. Čiže toto je vec pre generálneho prokurátora Žilinku. Ale tu zase, a ja som to viackrát hovoril, sa ukazuje ako absolútna nutnosť prijať zákon o osobnej hmotnej zodpovednosti funkcionárov štátu. Keď konajú v mene štátu a spôsobia škodu, tak táto musí byť okamžite uhrádená. Ani Matovičová vláda neprijala takýto zákon a ani terajšia vláda sa nechystá prijať takýto zákon. Ministerka, dá sa povedať, že odhalila alebo zverejnila informácie, že nadácia Michala Šimečku, aby sme boli v obraze. Dá sa povedať, že sa veľmi dobre nabaľovali celé roky na rôznych projektoch cez Fond podporu umenia. No a to je trestná činnosť. Tak keď ty uzavrieš zmluvu v mene štátu v prospech niekoho a nadhodnotíš alebo podhodnotíš, to je jedno v akom poradí, hej, sa ulejú peniaze, či takým alebo opačným spôsobom do súkromných rúk. Tak je to trestná činnosť. Zákon je nevyhnutný, tu nebude poriadok. Tak uvidíme, či terajšia vládna koalícia vyvodí z toho správne závery, nielen politické, ale právne, trestno, právne a legislatívne.